Vianoce sú za rohom, tento rap začína týmto slohom. Stromček v izbe rozsvietený, ľudia dobre naladení. Vianočná atmosféra všade je cítiť, je čas svoje hladné krky nasytiť. Deti sa na darčeky tešia, čižmy si na Mikuláša leštia. Všetci dookola sa radujú, na Vianoce čakajú. Len ja si v izbe sedím, na Vianoce sa neteším. Môžem jebať taká sviatky, nie sú iné než obyčajné piatky. Love stále nie sú, človek trpí biedu, človek je sám úplne v depresii bezodnej. Mám toho celkom dosť, necítim nič iné než zlosť. Zoberiem fľašku alkoholu k vianočnému spevokolu. Do zrkadla sa pozerám, zbraň zo šuflíka vyberám. Zbraní pozerám sa do hlavne, toto je koniec javne. Na poslednú